Prídete prvý deň a odchádzate posledný deň a je to totálna zmena. Akože že diametrálna. Niektorí ľudia takto otočia stranu a ide sa úplne niekde inde. To, čo si odnášam, je ľudská, chlapská sila. Sila byť autentický v skupine mužov. A v tomto prostredí sa viem rozpadnúť na 1000 milión kúskov a viem sa zase zložiť naspäť. Ale silnejší a jemnejší. Vedel som, že keď prídem sem, tak bude to rovnako silné, ak nie silnejšie. A to, čo som potreboval si vyriešiť, to sa vyriešilo. Tieto moje zážitky prispeli k tomu, aby som sa cez liečenie týchto zážitkov stal niekto iný. Takže ho nemôžem viniť za niečo, čo on sám nemal. Ak muž príde do bodu, že cíti niekde vnútri seba nejaké volanie, že niečo nie je v poriadku, niečo by malo byť inak. Nech to je čokoľvek, tak patrí práve sem. Žiť v láske, pravdivosti, pomáhať ľuďom, to je tá česť, na ktorú sme my muži zabudli. Muži sveta, nebojte sa tancovať so životom, keď vám občas vstúpi na nohu. To, čo to nakoniec prinesie, vždy stojí za to. Buď prekročíme svoje práhy a strachy všetci, alebo naše prapravnúčence sa nebudú mať kam narodiť. Že v tom nejste sami a že je důležité si říct to pomoc, když už nezvládám. Dovolte si byť silný, ale byť jemný. Zažite ten prerod a staňte sa mužmi s veľkým M.